Každá ručka má prstičky, zobrieme ich do pestičky. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj milé deti a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Tri holúbky. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, bola raz jedna Anička a tá nemala nikoho na svete okrem otca, lebo matka sirôtke umrela, keď ešte bola malá. Anička bola dobrá i krásna ako kvet a pracovitá ako včela a tak na gazdovstve všetko porobila. Ale otec jej zavše vravel: Dieťa moje, nemôže sa ty takto za mladí mordovať a zodierať. Ožením sa a 2 vám to ľahšie pôjde. Dievča bolo rado, že dostane mamku, nuž sa otec oženil. Vzal si jednu vdovicu, ktorá mala tiež dcéru asi v tom istom veku, ako bola naša sirota. Lež skoro sa ukázalo, že vdovica je materou len vlastnej dcére. Tej vyvárala, robiť jej nič nedala, do parády ju obliekala. Neborká Anička ešte len teraz vedela, čo je robota. Nie je dosť, že naďalej všetko robila okolo domu a gazdovstva, ešte musela aj macochu a jej dcéru obsluhovať. A čo urobila, nič nebolo dobré. Raz sa otec chystal na jarmok a macocha mu vraví: Mojej dcéruške treba črievičky, hodvábna suknička, stužky, medovníky. A pán Boh vie, čo všetko mu ešte nakázala kúpiť. Keď si to všetko vypočul, obrátil sa k svojej otrhanej dcérke a spýtuje sa: A tebe čože mám kúpiť? Ale macocha ju ani k slovu nepustila, že veď jej nič nechýba, že do kuchyne a do maštale jej netreba ani stužiek, ani hodvábu. No otec zase len oslovil dcérku: Nože si povedz aj ty, čo ti mám doniesť. Anička mu len ukradomky pošepla: Ach, otec môj drahý, čo sa vám zapáči, o čo sa tam dakde potknete. Šiel náš gazda na ten jarmok a nakúpil tam od výmyslu sveta, čo si macocha narozkazovala, len svojej vlastnej dcére nič nekúpil. Na spiatočnej ceste ho to veľmi trápilo a rozmýšľal, čo by jej dal. A ako tak zamyslený kráčal dolu chodníčkom cez jeden hájik, potkne sa o jednu krivú liesku a tu mu z nej pod nohy sprchnú 3 utešené oriešky. Aha, poteší sa. Toto bude pre moju dcérenku jarmočné. Otec príde domov, porozdáva, čo nakúpil a nik nie je s jarmočným taký spokojný, ako naša Anička. Skryla si tie 3 oriešky do vrecka ako dáke vzácne perly a pobrala sa do práce. V nedeľu ráno, keď už všetko okolo domu obriadila, začala sa zberať do kostola. Ale macocha jej ani to nedopriala. A to len preto, aby ľudia nevideli, že Anička je aj v starých šatočkách krajšia ako jej naparádená dcéra. Nikam nepôjdeš, v dome musí niekto zostať. A ak nemáš čo robiť, hneď budeš mať. Zadudre výhražne macocha, vybehne von a donesie jej mericu hrachu zmiešaného so šošovicou. Tu máš. Toto pekne popreberáš, kým sa vrátime z kostola.
Dievča sa pustí do preberania, pričom jej slzy po lícach tečú, že ju macocha ani len do kostola nepustí. V tom jej vo vrecku zaštrkajú tie 3 oriešky od otca. Vyberie ich, položí pred seba a teší sa z nich. A teší sa aj z toho, že predsa má ešte jednu dobrú dušu, čo na ňu myslí. Ako tak zamyslená preberá, zaklope dačo na oblôčik. Pozrie ta, a to 3 biele holúbky ďupkajú do skla. Ach, nebožiatka, iste chcú ísť dnu, a zda ma úbohú stvoru prišli potešiť. Pomyslí si Anička, otvorí oblôčik a holúbky k nej prehovoria. Čože robíš, dobré dievča? Ach, veď vidíte, moji milí, teraz, keď druhí ľudia Bohu v kostole slúžia, ja sa musím doma takto trápiť. Nechaj ty prácu tak, povie jej jeden holúbok, vezme oriešok, zobáčikom ho otvorí a vytiahne z neho hodvábne šatočky, biele ako sneh, a k ním aj biele črievičky. Tu máš, obleď sa a obuj a choď do kostola. My ti za ten čas hrach a šošovicu popreberáme. Ale keď kňaz povie amen, nečakaj, kým druhí ľudia pôjdu von. Zdvihni sa a ponáhľaj sa domov preobliecť. Natešená Anička sa poobliekala a bola krásna ako ľalia. V kostole si sadla na prvé voľné miesto, šťastná, že tam mohla ísť. Ľudia, a medzi nimi aj sám kráľovič, sa od tej chvíle iba na ňu dívali. Ale krásne dievča sa ani neobzrelo, tak vrúcne sa modlilo a počúvalo kázeň. Keď kňaz povedal amen, rýchlo vstalo a hýbaj von z kostola, ponáhľalo sa domov. Tam zoblieklo hodvábne šaty, uložilo ich do orechovej škrupinky a škrupinku skrylo. Tu sa z kostola vráti aj macocha s dcérou a vidí, že hrach je osve a šošovica osve. Škrelo ju, že sa nemôže do pastorkyne zadrapiť, lebo si myslela, že takú úlohu do večera nespraví. Ale o chvíľu už opäť začne do nej pichať. Keby si bola v kostole bývala, bola by si videla dievča ako ľaliu. Ale veď som ju ja videla, keď išla popred nás. A to už ako? Zo zrubu, bola som práve vtedy po vodu. Zo zrubu? Teda ty sa budeš zo zrubu len tak po ulici dívať? Počuj, starý, ten zrub pôjde preč, a to hneď. Táto darovnica by ti z neho len po strakách pozerala. Otec Neborák musel zrub na skutku rozobrať a odpratať. Kráľovič sa po bohoslužbách vyzvedal, skadiaľ by tá krásna deva mohla byť a či ľudia nevideli, kam sa podela. Baverutá vošla do toho domu, kde majú nad studňou taký pekný zrub, povedali mu ľudia. Kráľovič dal hľadať dom, kde majú na studni zrub, lež toho už nebolo a tak nič nenašli. Na druhú nedeľu sa Anička zas v otrhaných šatách chystala do kostola, no opäť sa k nej obráti macocha, čo svoju dcéru pred zrkadlom cifrovala, a vraví jej: Nikam nepôjdeš, ak nemáš čo doma robiť, tak ja ti robotu dám. A vybehla do komory, odkiaľ doniesla mericu prosa zmiešaného s makom. Tu máš, povie. Toto popreberáš, kým sa vrátime z kostola. Ak nebudeš hotová, dobre nečakaj. S tým macocha nechala pastorkyňu samotnú. Tá sa dala do preberania, ale preberaj mak a proso. Zaplakala sirota nad svojím biedným osudom, no v tom zaklopú na oblôčik tie 3 biele holúbky a vravia: Neplač, dobré dievča, len nás pusť dnu, my ti všetko porobíme. A daj sem jeden z tých tvojich orieškov. A tak ako minule, aj teraz holúbok z orieška vylúskol šaty a črievičky,
no nie biele, ale strieborné. Tu máš šaty, obleď sa a choď do kostola, ale keď počuješ amen, ponáhľaj sa domov. Ona sa poobliekala a veru bola ako hviezda na nebi. V kostole si sadla na koniec lavice, modlí sa a kňaza počúva, naľavo, napravo nepozrie. Ale kráľovič z nej za celý čas nespustil oka. Keď kňaz povedal amen, milá Anička rýchlo vstane, tichučko vyjde z kostola a beží domov. A veru sotva sa stačí preobliecť, už je tu macocha s dcérou. Keď vidí, že celá merica maku je sprosa povyberaná, čuduje sa aj zlostí, dobre, že ju nerozhodí, no nemôže nič povedať, len po chvíli zas začne. Mala si ty pecu v kostole byť a bola by si videla dievča ako hviezdu. Ach, veď som ju ja tiež videla, keď popred nás išla, povie Anička. Práve som bola na slivke pred domom, chcela som vám slivák natriasť. Macoche nebolo viac treba. Ach, ty škrata, rozkríkne sa. Teda ty sa budeš ešte aj v nedeľu po stromoch liepať, šaty si trhať a na ľudí oči vypliešťať. No to teda nie, starý, tá slívka nesmie na priedomí ostať. Tá tvoja sova nebude viac na nej vysedávať. Ak otec nechcel, aby bol v dome ešte väčší hriech, šiel, hoci bol deň Boží, a slívku vyťal. Kráľovič zase hľadal všade tú krásnu devu. A zas mu povedali, že vošla do domu, pred ktorým rastie pekná slívka. No márne kráľovičovi sluhovia hľadali, slívky už nebolo. Zarmútil sa kráľovič a pomyslel si, že do týždňa musí stoj čo stoj niečo vyhútať, aby sa mu deva opäť nestratila. Na 3. nedeľu ráno, keď poriadila chyžu a pekne sa učesala, šla naša Anička k macoche, ktorá pred zrkadlom svoju dcéru vystrájala, poprosiť ju, aby ju pustila do kostola. Ach, ty pľuha, ty chceš do kostola? To, aby sme sa tam za takú oškobanicu hambili? Nie, len ty pekne zostaneš doma. S tým zašla do komory, doniesla mericu múky zmiešanej s popolom a vysypala to na stôl. Tu máš, aby ti dlhá chvíľa nebola. A nech je to popreberané, kým sa my z kostola vrátime. Keď Anička osamela, chytila sa do preberania, ale čo ako sa usilovala, nebola by ani do rána takú robotu urobila. Zaplakala horko nad svojím údelom, no v tom na oblok zaklopkali 3 holúbky. Neplač, pekné dievča, veď my to za teba urobíme, len nás pusť dnu. Ona ich pustila a tu jeden holúbok otvoril 3. oriešok, vyňal z neho zlaté šaty a zlaté črievičky a hovorí: Tu máš, chytro sa obleč a choď do kostola, ale keď kňaz povie amen, vybehni z kostola a ponáhľaj sa domov. Anička sa obliekla a bola ako ligotavé slnko. V kostole si sadla zas na krajíček lavice a modlila sa, kázeň počúvala a vôbec nezbadala, ako sa celý kostol na ňu díva, ako sa kráľovič na ňu usmieva. No tu sa kázeň končí a už kňaz vraví amen. Vtedy sa dievča preberie z nábožných myšlienok, vstane a chce rýchlo odísť. Ale čo sa to deje? Anička dvíha nohu, ale tá je ako prirastená, nemôže sa z nej pohnúť. To kráľovič dal pod lavicu smoly naliať. Navelia sa jej po šťastí oslobodiť sa a hýbaj z kostola. Letela domov ako bez duše a až doma zbadala, že jedna črievička jej akiste v kostole pod lavicou zostala. Sotva sa preobliekla, už počula macochu pod oblokom. Zlaté šaty ani nestačila do škrupinky odložiť, len ich rýchlo za pec šuchla. Keď macocha vidí múku osve a popol osve,
neverí vlastným očiam a od jedu div nepukne, ale nič nemôže povedať. Len po chvíli začne dodievať. Hej, ty lušta, povie. V kostole by si bola dnes videla dievča ako slnko. Ach, povie Anička, veď som ju ja veru videla. Keď blísla popred náš oblok, vybehla som hore na komín a stade som sa na ňu dosť vynadívala. Macoche viac nebolo treba, hneď do nej skočila. Tak ty sa, daromnica, na nič hodná budeš po komínoch škriabať. Marš pod koryto na pôď. A ty, starý, hneď ten komín dolu zhoď. Chudák starý vyšiel na strechu a shodil komín dolu. Sotva bol komín odprataný, tu kráľovičovi sluhovia vojdú do dvora a spýtujú sa na krásne dievča, lebo im ľudia povedali, že vošlo do domu, na ktorom je krásny vysoký komín, a ukázali im tento dom. Ale pozrú a na dome komína nieto, no si pomysleli, že sa pomýlili a odišli preč. Ale kráľovič mal ešte zlatú črievičku a poslal teda ďalších sluhov, aby šli z domu do domu a každému dievčaťu, aby črievičku vyskúšali. Ktorému sa črievička bude hodiť, to nech zaraz k nemu dovedú. Sluhovia podľa rozkazu chodia z domu do domu, ale črievička žiadnemu dievčaťu na nohu nepasuje. Keď prišli k macoche, tá sa všelijako usilovala pomôcť dcére vopchať nohu do črievičky. Ale či takú labu strčíš do takejto pánočky? Sluhovia len mávli rukou a hovoria. Viac dievčat nemáte? Nemáme, odsekne macocha, no tu sa spôjda ozve kohút. Kikirikí, ritom, ritom, pekné dievča pod korytom. Čo to? Zastavia sa. Aké pekné dievča pod korytom? Ach, to nič, to si len kohút zavše takto spieva, zahovárala macocha. Ale oni sa nedali pomýliť a hýbaj na pôjď a tam pod korytom plače dievča. Vyskúšajú jej črievičku a tá ako by jej na nohu ulial. Zoberú dievča z pôjda dolu a že kde pasuje na nohu jedna črievička, tam musí byť i druhá a tak sa obzerajú po dome. A tu za pecou zasvietia zlaté šaty a pri nich leží aj druhá črievička. Teraz už vedeli, že našli, čo nájsť mali, a tak milú Aničku vysadili do koča, iba čo sa s otcom stačila rozlúčiť. Keď ju sluhovia doviedli ku kráľovičovi, na prvý pohľad spoznal, že je to ona, ale predsa sa len opýtal. Či si to ty, duša moja, bola 3 razy v kostole? Ja som to bola, odpovie dievča skromne a zapáli sa ako ruža. A kde si tie pekné šaty vzala? Na tomu ona všetko svoje trápenie vyrozprávala, i to, ako od otca 3 oriešky dostala, aj ako jej tie 3 holúbky za každým pomohli. Spoznal kráľovič, že si zamiloval nielen krásnu, ale aj šľachetnú a dobrú devu, a tak o týždeň bola úbohá sirvótka kráľovou ženou. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajeme vám čarokrásny deň.